Dobré ráno z Talinu. Tallinn je pomerne malé mesto, ale má veľa čo ponúknuť. Už sme videli rôzne malé námestíčka, boli sme na vianočných trhoch pozrieť, videli sme vyhliadky, z ktorých je krásny výhľad na mesto, na prístav, na všetky tie strechy a vežičky. Práve sa prechádzame popri pláži pri Rusálke, povedala Nika. Krásna pláž, nevhodná na kúpanie pre ľudí aj psov z dôvodu možných zdravotných komplikácií. Teraz sedíme v tržnici. V tržnici sedíme. Volá sa to tu Baltia, kúsok od vlakovej stanice. Boli sme dneska pozrieť modernú hipsterskú štvrť. A prešli sme sa po centre. Dnes máme aj veľmi pekné počasie, neprší, dokonca sme videli kúsok modrej oblohy, ale neviem vám to dokázať, nemám z tejto udalosti záznam, žiadny video ani foto, dokumentáciu. Neber mi mikrofón, miláčku. Na doma sme nakúpili kaleo, typické estonské čokolády. A ešte sme vychytali akciu v podnikovej predajni. Čo by sme to boli za Slovákov, keby sme sa nenechali influencnúť Simonou Malkovou a nestavili sa v Talline v Roste na pravého kardamoniáka. Čaká nás posledná hodinka v Talline. Mesto je to malé, spratné, pekné. Cesty v centre, v starom meste nie sú moc prispôsobené na kočík, ale dá sa to prežiť. Vianočné trhy v centre mesta sú veľmi pekné, nasvietené, ale ponuka jedla je taká rovnaká. Všade majú iba rôzne klobásky, jelítka s kapustou, so zemiakmi a vysmažané šištičky také malé. A to je všetko, čo sa týka jedla, ale tých výrobkov tam majú veľa a dá sa tam vybrať si. Ceny sú trochu lepšie ako v Helsinkách. Varené víno, alebo teda glogy sa pohybuje okolo 7 eur. Dýcha to tu peknou vianočnou atmosférou, ale treba vychytať počasie. Väčšinu nášho výletu nám pršalo, minimálne mrholilo. Ale teraz, ako budeme odlietať, začína snežiť, tak snad to neprinesie nejaké komplikácie.